dnes je nedeľa 16. februára a my v Bašte máme predstavenie, tanečné predstavenie Body Recognition, ktoré vzniklo v produkcii priestoru súčasného tanca Košice. Rozprávam sa s Katkou Rampačkovou, ktorá tu s týmto predstavením prišla. Takže moja otázka je, ako prvá, čo je to priestor súčasného tanca, povedz nám približ. Mm-hmm. Takže priestor súčasného tanca je občianske združenie, ktoré tvoríme ja, moja kolegyňa Miška Sabolová. A priestor súčasného tanca vlastne organizuje rôzne aktivity ohľadom tanca súčasného. Ideme skôr cestou somatického pohybu, takže vlastne bereme telo ako celok, nie že aj vnútro, aj vonkajšok, aj všetko, aby to bol taký komplet. A podľa toho máme vlastne urobený aj program, ktorý máme aj pre deti, aj pre netanečníkov, aj pre tanečníkov. A organizujeme festival každý rok, Move Fest. A tam vlastne sa tým náš zväčší, tam je nás 5. Mm-hmm. A takže toto je priestor súčasného tanca. Uh-huh. Staráme sa o súčasný tanec v Košiciach. Tak. Uh-huh. Ja som si pozerala tiež, že robíte tento festival a že tam pozývate aj, alebo zahrňate aj nový cirkus. Áno, presne. Uh-huh. Povedz nám niečo o novom cirkuse, čo to je. Aha, takže nový cirkus vlastne vznikol vo Francúzsku a je to trošku inak koncipované predstavenie, ako sme zvyknutí na cirkus, kde vlastne sú čísla, je tam jeden prezentátor, potom sú tam zvieratá, neviem čo, takže nový cirkus skôr sa zamerá na tak na nejaký príbeh, alebo aby to predstavenie proste malo začiatok a koniec, aby tú hodinu, alebo koľko to má, bol proste jeden taký celok, takže nie sú tam čísla, nie je tam už moderátor, nie sú tam zvieratá. A hej, tak asi toto je k tomu novému cirkusu. A my sme ho zahrnuli aj preto, lebo Move Fest, on začal v Ostrave festival a vlastne Move, preto sa aj tak volá, že je skôr o pohybe, takže je tam zahrnutý aj fyzické divadlo, aj nový cirkus, aj súčasný tanec. Ja som bola na predstavení nového cirkusu raz v Banskej Bystrici, ľudia tiež to zahrnuli do jedného festivalu a mali problém vôbec niečo, nejaké predstavenie nájsť, ktoré by sa vošlo do nejakého priestoru v Banskej Bystrici, tak som bola zvedavá, že v Košiciach je taký priestor, kde... Áno, ono záleží, vlastne možno, že je to trošku aj tým, že ja žijem v zahraničí a mám dosť veľa aj nejakých kontaktov na ľudí, ktorí robia ten cirkus, takže poznám aj produkcie, ktoré sú oveľa menšie. Aha. Takže menšie produkcie vždy potrebuje menší priestor a v novom cirkuse hlavne, čo je dôležité, je, aby bola výška. Uh-huh. No a tu napríklad my v Tabačke, v Košiciach, kde organizujeme tento festival, takže Tabačka Kultúrfabrik, tak tam aj tá výška zatiaľ bola dostačujúca na predstavenia. Dobre. Teraz sa budeme venovať trošku predstaveniu Body Recognition. Tanečné predstavenia častokrát pojednávajú o tom, že čo o možnostiach tela. Aj vlastne Body Recognition, trošku ten preklad znamená spoznanie toho tela. V tom kontexte vášho predstavenia to ale nadobúda trošku iný význam, pretože tam máte performérku, ktorá má isté postihnutie. Ako ste došli vlastne k tejto spolupráci? Jasné. Dobre, takže spolupráca začala vlastne prvýkrát v Košiciach, lebo Nora Vestinen je z Fínska a robila dobrovoľničku v Barličke, v Prešove a zrazu nás oslovili, že by chceli robiť ona ešte jej vtedy druhá kamarátka, kolegyňa, ktorá robila dobrovoľničku tiež, že by mohli urobiť nejaký workshop práve akože v tej Tabačke, tak Tabačka oslovila nás, že ako priestor súčasného tanca, a tak sme spolu spravili taký tréning, alebo sme im dali priestor na tréning a odtedy vlastne vzniklo priateľstvo. No a potom sme sa vlastne s Norou veľakrát stretli, alebo veľakrát viackrát, lebo sme mali niečo napríklad vo Fínsku, tak sme, keď sme boli tam, stále sme sa s ním stretli, až prišiel moment, keď Nora povedala, však správame niečo spolu. A ja vtedy, super! A vôbec sme nevedeli, že čo. A začali my dve, sme sa o tom rozprávať, že dobre, tak spravíme nejaké predstavenie, tak sme si požiadali aj nejaké dotácie na nejaké predstavenie, toto, tento. No a zrazu, že dobre, tak ideme do toho a zakomponovali sme tiež Myšku a vlastne začalo to úplne tak,
že sme nemali žiadnu tému, ale stále sme sa rozprávali o tele, že vlastne stále sme skončili, tak potom bolo, že wow, že všetky tri máme úplne rôzne tela. Každá jedna z nás máme vlastne veľakrát aj vlastne taký súboj s tým vlastným telom, lebo ho nechceme akceptovať, lebo proste veľa vecí sa deje v našom vnútri a toto. Tak sme vlastne, toto bol ten počiatočný moment, z čoho vznikla tvorivá práca. Takže sme sa hlavne rozprávali o tom, ako sa my cítime s našim telom, ako sa k nemu správame a že vlastne, aké by to bolo, keď vlastne to telo príjme, že začneš ho mať rád, začneš sa k nemu správať úplne inak a aké to je vlastne aj pracovať s úplne iným telom, na ktorý človek nie je zvyknutý, že vlastne Nora je veľmi malinká a ona má vlastne diagnózu, no a teraz ja sa spravedlím, lebo je to v latinčine a nepamätám si to, ale je to ako krehké kosti, takže vlastne je veľmi náchylná na hoc, keď do niečoho vrazí, lebo čo, tak sa hneď zlomí ruka, noha. Takže proste prvýkrát vlastne sa dotknúť aj takého krehkého tela a ako s ním pracovať. A že vlastne človek, kým si nepríde tou skúsenosťou a nezačne to, tak vlastne nenadobudne ani také tie tools, ako sa hovorí v angličtine, že vlastne vie s tým pracovať. Takže to bolo veľmi dôležité, aby my sme si aj prešli cez ten tanec, vlastne cez ten dotyk, cez to prenášanie váhy a tak, aby sme sa spoznali a vlastne z toho celého vzniklo to predstavenie. Zmenilo ten proces, tá skúsenosť s Norou, nejak aj tvoj vzťah napríklad k tvojmu telu, ako si hovorila, že? Áno, určite. Aj sme si tak vraveli všetky tri, že to bolo dosť taký hlboký proces, lebo sme šli aj na miesta u seba, také tie sme odkryli tie tajomstvá, alebo také, čo má človek voči sebe, čo si tak ťažko priznáva, ale je to niekde v ňom. A určite človek tak potom začne vnímať inak vlastne to svoje vlastné telo, ako sa o neho stará, aké je. A hej, no. Aj určite to zmenilo. Ja som sa takisto dočítala, že priestor súčasného tanca, že robí rôzne aktivity s ľuďmi, s rôznymi postihnutiami, alebo nie, neviem, či to som si správne zapamätala, že či toto je jediná inscenácia, ktorú ste robili s niekým, kto má nejakú bariéru, alebo ešte máte aj iné? Zatiaľ nie, zatiaľ toto je prvá produkcia, ale chceli by sme ísť touto cestou, aj sa nám páči, aj akože páči, to je také slovo, akože cítime sa v nej doma, že je nám veľmi blízka, takže chceli by sme vlastne tú inklúziu viac rozšíriť, aby už to nebolo, nemuseli sme hovoriť o inklúzii, presne aj o tom bolo, keď sme sa rozprávali o tom predstavení, či to budeme písať, že predstavenie inkluzívneho tanca, alebo inkluzívne tanečné predstavenie, alebo niečo také, a sme sa rozhodli, že nie, že vlastne je to tanečné predstavenie a to je. No a takto by sme chceli aj ako v tomto pokračovať a pracovať. Skúsa mi vysvetliť, že čo je to ten inkluzívny tanec, to viackrát povedala. Áno. Tak vlastne ono by to bolo o tom, keď ten tanec zrazu je pre všetkých. Keď zrazu nemá, že aj keď príde človek, ktorý napríklad je na tom vozíku, alebo má ťažkosti nejaké pohybové, alebo iné, napriek tomu zvláda proste nasledovať buď ten workshop, ktorý sa robí tréning, alebo proste predstavenie. Takže veľakrát je to, hodiny sú vedené cez improvizáciu, kde vlastne to každé telo si nájde svoje možnosti, ktoré môže nasledovať. Takže tam nie je ako keby jedna osoba, od ktorej ľudia kopírujú. Ale vlastne, ako vlastne spraviť to, aby ten pohyb bol fakt možné, spraviteľné pre rôzne tela s rôznymi schopnosťami. Tak je to asi veľmi povzbudzujúce, keď robíte workshopy aj s takýmito ľuďmi, ktorí majú nejaké tie bariéry alebo obmedzenia, že tanec je pre všetkých, že nie iba človek, ktorý má zdravé nohy, zdravé ruky, iba ten môže tancovať, ale... Nie, presne každý. Tak to je, že vlastne tanec je úplne... A tanec sa dá vidieť aj všade.
Ja keď som bola vlastne, to bolo pred dvoma rokmi alebo troma, v Helsinkách na tom festivale inkluzívneho tanca, tam majú festival, ktorý má 3-4 dni, a videla som rôzne predstavenie, tak tam som si uvedomila, wow, že tanec je proste strašne široký pojem, že vlastne tam je v tom všetko a že vlastne fakt je pre všetkých. No a ešte posledná vec, na ktorú sa chcem opýtať, je, že som sa takisto dočítala, že sa snažíte ukázať ľuďom, že tanec môže byť súčasťou bežného života, alebo že zaviesť ten tanec do bežného života. Ako? No presne to. No, ako takou našou víziou do budúcna by bolo to, že keď niekto povie, že ja neviem, bol som vo fitku, tak niekto iný povie, no ja som bol na tréningu súčasného tanca, a že by tam nebolo, že jakého tanca, čo, a to je aký tréning, ale že by to bolo úplne také normálne, neviem, ja som videl taký film a ja som videl teraz toto predstavenie, a že by to bolo už také vnímané ako nie niečo úplne menšinové, len pre nejakú sortu ľudí, ale že vlastne pre každého a že vlastne je to úplne normálne. Takže toto je asi našou víziou, hlavne v tých Košiciach. A ako dlho už na tom pracujete? Akože tak to no, je? My sme vznikli v roku 2015 to bol. 2015 alebo 16, musím sa Myšky spýtať. Myslím, že 2015. No a tak pomalinky na tom pracujeme. Tak ono treba tomu len čas, že to človek aj vidí v zahraničí, že aj tam si to prešlo rôznymi etapami, až kým sa to ten súčasný tanec nedostal úplne do takého podvedomia ako iné kultúrne žánre. Takže to len čas a trpezlivosť. A darí sa vám zatiaľ nejak, že napríklad je viac navštevníkov, viem, že robíte nejaké workshopy aj pre deti? Áno, určite. Hej, aj napríklad rodičia, teraz, jak máme tú planetu tanec, ktorú vedie Miška Sabolová, tak veľa rodičov aj hľada niečo také iné. Niečo iné, ako sú len tanečky na zúškach alebo takto. Takže hľada proste nejaký taký iný prístup k tomu tancu, alebo k tomu kreatívnemu pohybu, k tomu svojmu telu a tak. Takže sme sa stretli aj vlastne s druhou stranou, ktorá je to príjma ako s náručou. Len zatiaľ sa o tom nevie, takže to treba čas. Okay. A určite aj festival k tomu pomohol. Takže tak. Tak vám veľmi držíme palce, aby sa vám to darilo naďalej. A ďakujem vám pekne za rozhovor. A ja ďakujem pekne.